Хуй избей. Я нефть не знаю, почка супа уже крием мачку. Значит, ты соло, бе. I told you, I'm A, playing stairs, but... Първа рунда колаш 3B, они иди 3A. Папаш. И иду enemy A и попушимо курац. Следеча рунда играю 3A опет, идаю A и опет попушимо курац. Kad ne znam gdje slušaju. Okay, I go B with him. Yeah. You go with bomb rush B, you shit. Short, na bliskom, da, short gun. You can't stay fucking info, you can't, you fucking can't, you zero in this game, you fucking understand this game, you zero, you shit, you can't say info, you can't fire, you can't understand. Fucking can't. Yes, this is true, Liber. Onda se pitam kako da... Lebo... Chápeš, som len pozeral, som zapol Donata, lebo myslím, že som streamoval, mal tam 2000 ľudí a mi to ukázalo na... Na hlavnom Twitchi, ja ho nefollowujem, ale mi to ukázalo, že streamuje, tak som na to klikol, že čo robí, kde je. A písal toho, či hovoril, že na Vianoce bude streamovať pre osamelých ľudí, no mňa jeblo ľudia, zrihal som sa hneď som sa zrihal. Ja normálne toto niekedy potrebujem zapnúť nejaký stream, nejakej, nie že herečky, ale jak to mám nazvať, neviem koho, sa zrihám, hneď sa zrihám, ja takto, jak ma vidíš, a potom zapnem svoj stream, lebo viem, že, chápeš, že tu na už... Už to také nebude také zlé, vieš, taká pretvárka. No, a tým pádom teraz ja idem hrať CS-ko, lebo teraz som momentálne v veľmi dobrej nálade a teraz vám musím ukázať, že čo vo mne bdie, chápeš. 3034 Ela. To čo tu mám za kladku? To čo je? A nie, mne tu... To čo je toto? Jaj, to je ozdoba. Ty kokos, akože Faceit sa prekonal. Ľudia, Faceit akože úprimne sa prekonal. To ozdobí jak hovno. To je normálne vianočná atmosféra tu na tým, touto kuľou jednou. Tak to je šupa, no. Toto vo Faceite, to si dali záležať na grafike. Ty kokos, teraz som akurát dokončil 10 000 klikov na I'm... Ježiš, ja už som sa potešil, že tu športovca mám, no jajajaj, táto už nové už mi, až mi sa mi mozog, 10 000 kilov na aimbots, pekne. Zápestie a ruka mi ide odpadnúť, pekné Destiny, a teraz poď jeden zápas na Faceite a budeš mať 0 k 12. Oblejem, to si niekoho ako poblil? Neoblejem, Valevi, oblejem, akože niekoho zoberiem vodu a oblejem. To mamu každý rok, keď mama ide proste, tak ona nechce, aby bola veľmi oblievaná, tak ja poviem, že mami však akože zachovajme takú tradíciu, len ťa tak trošku, tak teplou vodou, takže ona... Dobre, ale teplou vodou, hej, dobre. Tá zoberiem, no jasné, že teplá voda v živote neexistovala u mňa v takýto moment, a ja sa len z toho poteším, že olejem a... Ty debil! A počúvajte, 2 hodiny, ty... Ty debil, som ti povedala, tá som mokrá celá a... No úplne z toho sa najviac teším, proste toto sú pre mňa také... Také okamihy blbosti, chápeš moje? Eškeret, hra! Kra, kra! Už viem, prečo mu dávajú tak často bany na Faceite. Kde? Na Faceite. Ale ako... Vieš prečo si to hlavne vybavujem, aby mi to dali preč? No. Že som tam mal 5 výher po sebe, či 7. Inak by si to neriešil ani sekundu. Tam som na štvorka level, sa som zapotešil zase samého seba, že sa mi darilo. To nechce nechať tak. No. Vidíš, nemal si čítovať predtým. Ja sa... To čo bolo? Ja som nečítoval. Si prdol? Ja som... Nie, to som buchol po stole. Počkej, krtko napíše. Joystick s Mekimi. Inak. A Kiko, že tak ty si zavodol. Také. Isté mid, lebo my ani nevieme vybehnúť. Bude tam vypo. Počkajte na ten smog, no. Vybehneme short, až si to vyhádzaj. To vyhádzali z boileru. Vyhodil molotov. Poďte to. Smokuj, lan, bežte. Piče. Diva. Fite. Pôjdem přes lank, pôjdem přes lank. Choďte, Ačko. Nejdeme na pe. Ačko, však sme dali dva fragy. Fite. Nalevo, napravo? Neviem. Nalevo. Nalevo v pite. Ten tu, do sajtu. Sále v tom pite? Jo, vlevo.
Short. Shorta piť. Kúkam short, saj tu. Prebehol. Halo. Sajt. Pohrám to, saj tu. Nice. Minus sajt. V pite. Balaj pit. Je tam, no. Nepikuj ho ešte ne. Pašiu pit. Kurt pit. Nice. Fuh. Dobre, jedno kolo. Poďme, skúsme dať prvé clean and easy. Let's go out, mate. Kurva, tam sa. Flashing, mate. Flashing. Flash window. Jeden bude dať kde B možno. Ty jak ma ujebal. Nice try Nodo, my god. Thanks, RDO! Hmm? Čo hnúkaš ty chuj? I don't know. Like this angle that you take on firebox was very bad. Yeah, yeah. You know. Fire. Good job. Yeah, good job. Yeah. At least he's doing job, you know? Shut up, debil. Nice, nice round, RDO. Still, nice you round, have man. 6 frags, idiot. And first dead every round. Shut up. Mm-hmm. Or make a video or something. Yeah, yeah. A to bolo dobre, to bolo rado, vážne dobre. No, it don't drop, okay. I'm gonna play with no, for you. Nothing. Aj rekord UBTV rado napísal. Tak ma fiči hlavu celú, jeho, chápeš. Nezajemá ma to, nech sa správa normálne, nech netočí videjka to, aký je výborný skiller a potom príde do hry a nevie povedať jedno normálne slovo, len keď sa vyhráva, chápeš ten pičus. Koho zaujíma takéto. Are you angry, idiot? What are you doing? What are you fucking doing, man? Sorry, bro. Sorry. You get the goddard right now. Yeah, okay. You lost running. You get the goddard anyway, so... okay. That's it. Enjoy. Another missed. You guys are upper. Не видим ani пичу. Another miss, by the way. Do you have a video for this match? Ah, 10 shots with op this round? Yeah, not only you, purple missed like 8 shots and you missed like 3. Ah, okay, but you have still 10 frags. We are still better than I'm you, bro. I'm pushing every round, by the way. Because you are idiot. You are idiot. Push again, please. Fucking low bot. Fucking low bot. Now. Ja som dal aspoň maturitku na prvý krát Radko a spol. Akože bratku, doteraz ti musím povedať úprimne, vážne, nerobím si srandu a nie je to nič, čo by ťa malo ponížiť, ale doteraz som si myslel, že máš 14 rokov. Vážne. Úplne vážne, ja som bol v obraze tým, že ty máš 14 rokov a ty nám teraz prezradíš, že ty už si po maturite. Tak to je v piči. Tak teraz sa vážne hanbím, že som tú maturitu spravil ja na druhý krát a niekto, kto na prvý pohľad vyzerá na 14 ročného, tak to spraví hneď. Nevadí. Ideme, premium. Alebo dáme 5v5 normálne, skúsme dať normálne, ale tak tam to budú... Skúsme dať 5v5 normálne jedno, bez premiumu. Chcel nekoho nájsť, že by sme išli dvaja, ale tak asi nie, asi sa to neoplatí teraz. Vôbec. Ide, ja je toto rušovať, že časom prečítal to. No
Dobre, ja viem, že teraz som sa nezasprával na 22 ročného človeka, ale ja mám maturitu na druhý krát, čiže ja si to môžem dovoliť. Pardon. Ide policajt po ulici a vidí muža, ako hryzie psa do labky. Človeče, čo to má znamenať? Inne toho psa pustíte, prepáčte pán policajt, ale on začal. Zlatý. Ale by som to vyskúšal, však to je nejaké príjemné, keď má facky a to také... A tak toto bolo po dlhom čase celkom vydarené, akože. Aha, gol, ticho. Si to predstav, jak nevieš prežiť to, že je jednoducho pesť a začne kus... Hopa. Gol. Nie. Tak to si robíš srandu. Jak to nevieš prežiť, prekusnúť, že ťa pes začneš... Doslova. Ľudia, ale viete, čo je najlepšie? Že by si to mohol chytiť nie, a... Nie, vieš, čo je najkrajšie, aké, čo má najkrajšie labky na svete? Pes. Nie. No schválne, či na to prídeš. Podľa... A to ticho je najlepšie potom. Ty si piču z Reddy, taký strašný, že až... Ja si chcem zahrať, takže čo tu bude? Toto je pičko. Ready a... Nice, gól! Mňa goal. Jebne! Gól! Gól! Tak nejak vyzerám, keď seriem.